Už 24 rokov patrí 22. marec Svetovému dňu vody. Tento významný dátum si netradične pripomenula Holícka základná škola na Bernolákovej ulici. Žiaci so svojimi učiteľmi pri tejto príležitosti pripravili viacero aktivít. Jednou z nich bol aj školský festival vody, na ktorý pozvali organizátori rodičov a širokú verejnosť. V rámci programu žiaci okrem iného predstavili projekty o vode, s ktorými sa prezentovali na súťažnej prehliadke základných škôl. Z 10 tímov základnej školy Bernolákova bol najúspešnejší trojčlenný kolektív 9. B v zložení Nikol Ivanová, Michal Špígel, Teresa Smolíčková, ktorý získal prvé miesto za projekt Voda ako súčasť životného prostredia. Zistili sme napríklad pri Kyštore, pri potoku, ktorý tečie pri ulici Márie Terézie v Holíči, že je veľmi znečistený, má až pH 9. Myslím, že poroto sme si získali hlavne prezentáciou a samozrejme aj projektom, ktorý myslím, že je celkom pekný. A zistili sme rôzne zaujímavé informácie teda aj ohľadne týchto potokov a aj také, by som povedal, že varovné výstrely ohľadne tej čistoty tej vody, pretože niektoré výsledky nás naozaj aj pobúrili a malo by sa s tým niečo robiť. Na školskom festivale vody sa mohli návštevníci bližšie oboznámiť aj s ďalším úspešným projektom nazvaným Výroba Heronovej fontány. Piatačky Karolina Flamíková, Katarína Gombárová, Veronika Horná, Viktória Iršová a Teresa Lukáčová získali za neho pekné tretie miesto. Jedná sa aj o tú fontánu, ale aj o ten princíp, jak to vlastne funguje a jak sme sa aj vlastne museli naučiť skupenstva a tak. Takže princíp Heronovej fontány aj spočíva v tom, aj na tom tlaku vzduchu. No, my vlastne ešte chémiu ani fyziku nemáme, takže ju vlastne sme použili len na tej súťaži. Kampaň tohtoročného Svetového dňa vody je zameraná na odpadové vody, na spôsob, ako znížiť ich množstvo a ako ich znova využiť. Tejto téme sa bližšie venoval päťčlenný tím 9. A. Renáta Bolebruchová, Aneta Damborská, Vanessa Dermeková, Alžbeta Kondeková a Petra Kazinotová. Spracovali projekt s názvom Proces čistenia odpadových vod v Holíči, ktorý odborná porota v súťaži Festival vody ocenila čestným uznaním. Špeciálnu cenu podľa hlasovania žiakov získal projekt Výroba pitnej vody u osmakov základnej školy Bernolákova, Adriána Lukáča, Terezy Stachovičovej a Nikolasa Štajnera. My sme najprv navštívili vlastne úpravňu vody v Holíči, aby sme sa vlastne oboznámili o celom procese úpravy pitnej vody, ktorú vlastne my môžeme užívať už u nás v domácnostiach. Taktiež sme navštívili vodojem v Holíči, ktorý je na povetrnom mlyne a dozvedeli sme sa vlastne o akumulácii vody a vlastne ako sa celý proces vlastne úpravy vody od podzemnej vody až ako sa dostane k nám do užívania vlastne do domova. Vedela som síce už dopredu, že vlastne nejaká tá podzemná voda má nejaké tie škodlivé látky v sebe a obsahuje vlastne niečo nedobré pre nás, no ale prekvapilo ma vlastne, že obsahuje až veľmi vysoký obsah napríklad železa alebo mangánu, ktorý je pre nás veľmi škodlivý. Kto zavítal na školský festival vody, mohol obdivovať nielen pútavú prezentáciu jednotlivých projektov, ktorú žiaci zvládli na takmer profesionálnej úrovni. Súčasťou programu bola tiež ochutnávka rôznych nápojov, chemické pokusy s vodou i prezentačné video, ktoré priblížilo problematiku vody na Slovensku.